Ďakujeme veľmi pekne, pán doktor. Dovidenia. No kde máte malého? Aha. Jezus, jaký je zlatučký. Ahoj, bábi. Ahoj, podrž mi tašku. Akú máš krásnu čiapku. Pozli, babi, a ja mám čiapku. Vidím. On si grgol. Juj, on si prdol. Fuj, si odporný. Sa nevieš správať? Vypadni do svojej izby. Tak, dáme ťa do postielky. Tak. Postráž ho, kým vyprevadím babku. Všetci sa motajú len okolo teba a na mňa už každý sere. Zničil si mi život. Chystá sa povedať mama. Mám ťa piči. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.